V parlamente som sa stretol s pani Cigánikovou. Nechcem, celý príbeh je dlhý, bol to zaujímavý rozhovor. Pri potratoch, ja som bol celý v čiernom, ešte aj rúško čierne, ona v červenom. Jak ma zbadala, ty človeče, hneď proti mne. To vy ste ten. Áno, to som ja, ten farár zo Žakovec. No a potom sme sa bavili o iných veciach a nakoniec mi poslanci kolo nás vytvorili ring. Oni tešili sa, že majú divadlo. Dajte jej požehnanie. A druhí kričali, zasíči. Hej, a ďalej. Nie, keby som ja jej dával požehnanie na silu, tak by som sa stal sektárom. Rešpektujem jej slobodu. Hej. No tak dajte. To by som vám musel vysvetliť, čo požehnanie je. A čo je požehnanie? Požehnanie, mám vám to preložiť? Preložte. Požehnanie, nech s vami kráča Boh. A keď som neveriaca, zostaňte v láske. To je požehnanie? Áno. Tak ho naozaj chcem. Pani Cigánikovej som dal pred poslancami požehnanie, nezasičala. Prijala. No tak. Aj neveriaci, úprimne neveriaci človek, ktorý pochopí tú pravdu, zbada, ten farár mi nechce zle, keď zasvetí, keď požehná. Po farársky znamená, nech sa ti darí, zostaň v láske.